útočí na meni, úplne najvyššie, Peter Haluška, Michal Donoval, štartové číslo 51, jazdiaca za Jimmy Cars Rally Team, Peter Haluška, Michal Donoval, Seat Ibiza, STDI, tak toto tu je písané, že STD, či na 9 TT, ja už neviem, že šerom. Donoval, zajtra štartujú ako prvá posádka s číslom 51. Michal Donoval, Jimmy Cars Rally Team, Seat Ibiza 1.9 TDI. Peter Haluška, Michal Donoval, Seat Ibiza 1.9 TDI sú zároveň aj druhými v tej najsilnejšej kategórii, takže celkom logicky druhé miesto absolútne a pohár za druhé miesto v rámci hodnotenia slovenského rally pohára oficiálnej klasifikácie. Môžeme, myslím si, koľko rokov odjazdených, takto to treba hodnotiť, treba sa skloniť pred konkurenciou, aj keby to mali byť na konci len 2 sekundy a 2 desatiny. Pre vašu informáciu sú...